všetci vieme, že som to nemyslel vážne a som za kvóty. Vlastne to je jediný dôvod, prečo som tu zavolal Mirku, pretože ináč by tu boli sami chlapi, takže aby na nás neotočili žiadne queer zo skupenia a podobne, tak treba vždy, hej, zavolať aj jednu babu. Takže Mirka. Dobrý večer, teší ma, že som tu do počtu. Prvú báseň by som chcela venovať všetkým znudeným intelektuálom, ktorí tu sedia. Manifest poetickej intelektualizácie. Zásadne používaj cudzie slová. Feminizmus, multikulturalizmus, liberalizmus, nacizmus, neonacizmus, klerofašizmus, antinacionalizmus, nihilizmus, underground. Underground používaj čo najčastejšie. Odvolávaj sa na filozofov, cituj Korán, podporuj antiglobalistov, občas zahajluj, protestuj proti všetkému masovému. Píš básne. Čím nejasnejší text, tým lepší výkon. Na autorské čítanie si zober DJ-a, cíť sa neobyčajne. Používaj pritom cudzie slová. Bod 1. V textoch niekoho zavraždí, rež prsty, masturbuj nad fotografiami malých dievčatiek, kochaj sa nad rozpáranou krásou rozpáraného brucha šteniaťa. Publikuj na internete, zásadne pod intergalakticko-planetárnym nikom, napríklad Ashurbalit. Požaduj zrušenie 2% pre Litfond, žiadaj zrušenie všetkých fondov. Požaduj zavretie od predaj Budmeric, zrušenie periodík pre mladú literatúru, zrušenie dotácií. Navštevuj filmové kluby, alternatívne koncerty, diskutuj. Maj názor. Opovrhuj komerciou, buď nekonvenčný, experimentuj. Odpisuj návody, transformuj recepty, zbieraj matematické tabuľky, publikuj inovovanú básnickú Mendelejevovú periodickú sústavu chemických prvkov. Emócie do poézie nepatria. Poézia je výsadou elity. Zbierku textov vydaj v samonáklade alebo v nezávislom vydavateľstve. Na ilustrácie oslov nekonvenčného grafika. Nízky náklad, mäkká väzba. Obleč si prúškované tričko, odparkuj bicykel, napij sa zázvorovej limonády. V lete šál. Dodržuj zásady, pošli ďalším nádejným adeptom. Teraz vám prečítam báseň, ktorá je podľa Šimeka zlá, ale pred týždňom ma za ňu vyhodili z roboty. Presunuli ma na oddelenie, ktoré nemá vplyv na politiku, keďže som robila v spravodajstve. Takže na slobodnom Slovensku báseň Sloboda. Oblieť si ponožky do sandál, šušťáky v lete. Nepočúvať živé kvety, nečítať Abelovu, čítať Shakespearea, počúvať Lady Gaga. Sloboda vybrať si geneticky modifikovaný steak alebo geneticky upravenú paradajku. McDonald's je skrátka fajn. AIDS či syfilis, sex do trojky alebo masturbácia. Je sloboda prejavu, sloboda pochodu náckou, je sloboda vierovyznania, sloboda vyzlieť sa pred pápežom, je sloboda objímania, právo ľúbiť homosexuála. Povedať slovo prdnúť, menzes, pazucha, klitoris, víron, kedykoľvek sa ti chce. Povedať komunizmus je svinstvo, bolševici sú svine, Robert Fico robí pravicovú politiku. Sloboda je povedať Mile Haugovej, to je taká naša básnička, že senilne, keď po básniach 2012 rozoslala hromadný mail o mojej protislovenskosti a vulgarite. Sloboda je použiť v texte toľko nadávok, koľko sa ti páči, nadávať na krajinu. Povedať, že Kaščák to posral, keď odmietol na Pohode premietať dokument Míra Rema o festivale, lebo sa mu nepáčilo, ako vyznel. Sloboda je na slobodnom festivale zakázať básnikom hudbu. Sloboda je postaviť sa pred ľudí a prečítať im jeden text. Sloboda poboskať prezidenta, nechať sa za to vyhodiť z práce, zakričať na. Je sloboda vydať vikare a sloboda nevydať vôbec. Je sloboda zvierat, sloboda a solidarita, sloboda nádychu, sloboda, rovnosť, bratstvo, sloboda pohybu, sloboda slobody, slobodu si kúpiť, slobodu skorumpovať, slobodu znásilniť, slobodu sprivatizovať, slobodu vytunelovať, slobodu ukradnúť, slobodu prefackať, slobodu poslovenčiť. Hipsterom. Mesto je plné hipsterov. Tak plné, že sa nedá vpratať do ulic. Fotia sa lomofoťákmi, v ktorých sa zasekáva film, tlačia vrzgajúce bicykle, do moleskinov píšu básne,
oháknutý v okuliaroch s rámom, čo ukradli Ginsbergovi. Všetci tak odporne bio, s cool hudbou v slúchadlách, umelecký, sedia ako paraziti na každom rohu. Nájdeš medzi nimi svojich bývalých, niekdejších kamošov, čo trčia zo zadku literárnemu magnátovi. Sú tam frajerky spevákov kultovo zaprdených kapiel. Sú tam ich speváci, poslucháči, ľudia s obsami z útulku. Je tam vlastne celý mainstreamový underground. V meste, kde sa nedá dýchať, nedá chodiť. V meste plnom hipsterov. No a keďže sme tu, môj predchodca čítal také zamilované básne, tak ja mám tiež takú. Rozchody. Chlapi sa z rozchodov otrasú väčšinou s prvou rannou erekciou. My? Volanie kamoškám, spamätávanie sa v blázincoch, vyhadzovanie perín z okna, vystielanie dlážky knihami, myšlienky na samovraždu, nariekanie, zaokrúhľovanie sa, zaspávanie s vodkou v náručí. Už nikdy sa nenájde niekto pred oltár, aby ťa aj tak o pár rokov opäť poslal kamsi. Spávanie s hocikým, snaha zabudnúť pri tom myslenie na neho, vstávanie s opicou a pocitom štetky, ktorej za jebačku nezaplatia. Ukrivdenie, znechutenie, slepota, osamelosť, sebalútosť, písanie básni o tom, ako ťa svet vysmial. Nakoniec je to aj tak celé inak. Niekedy byť takýmito chlapmi. Ráno si ho vyhoniť, ísť hľadať novú ruku, odhodiť predmenštruačný syndróm a prestať sa brať tak vážne. Záchranka. Bol to raz taký smutný večer. Volala som si záchranku, nebolo mi vlastne nič. Len som sa chcela zabiť. Chlapík na druhej strane drôtu so mnou pokecal. Podpálim svet! Kričala som do telefónu. Podrežem si hrdlo fľaše! Proste som bola najebaná. Muž na druhej strane bol zrejme školený, vypočul ma, odmietol prísť na panáka, vraj sa mám upokojiť, dať si Lexaurin, zobral si moje číslo, potom ešte volal. Práve som otvárala ďalšiu fľašu a nedvíhala. Chcela som ho vyplašiť, pomstiť sa za to, že zazvonil ešte 3-krát a potom asi zachraňoval niekoho iného. Tomu hajzlovi na mne vôbec nezáležalo. Ticho. Učím sa mlčať. Namiesto hodu tanierom umývam riad. Učím sa mlčať, tak plačem potichu, odpovedám holými vetami, balkón, potajomky cigareta. Učím sa mlčať, dýchať, slova sú bumerang, tak nechávam zrásť pery, celkom mi to ide. On zapína rádio. Cry with her, moja ukrajinská angličtina. V čase PMS si sadnúť a len tak z celých očí sa tvrdo vyplakať. A liať zo seba litre slz a ľutovať sa a ľutovať iných a ľutovať svet a plakať pre jej všetkých mŕtvych, opustených, týrané zvery, stratené lásky a celý sa triasť a oplakať jej nechytené šance, svetové vojny, nafúknuté bruchá a hlad a atomové bomby, Židov, chýbajúcu rodinu a všetky jej zlé kritiky, pravdivých kritikov, jej nevydarené básne oplakať, ublíženia priateľom, ublíženia nepriateľom, rodičom, sebe, mne, jemu, jej, im, nám, vám a úplne prostoducho sa ľutovať, oplakať parlament aj zajtrajšie noviny, oplakať jej šťastie, nešťastie, slziť nad snežienkami, nepodarenou súložou, podareným boskom, pustiť si s ňou telenovelu a luxusne si poplakať. Byť Slovákom je úžasné. Slovákov na cestách za hranice svojej zapáchajúcej každodennosti spoznáš ako taliansku čižmu. Ten zmetený beh po letisku si nemôžeš pomýliť. Prekračovanie diskrétnej zóny, vykrikovanie, kde je brána G78? Kde je brána G38? Budú to tí, čo pičujú, že more je teplé, studené, pláž, slnečník, ležadlo, stráva, všetko bude nahodno. A bude to po slovensky. Po slovensky Chorvátom, po slovensky Francúzom, po slovensky komukoľvek.
Keď uvidíš obtlstlých hujkov v slipových plavkách s krížikom na krku a škaredou ženskou strvalou, budú to Slováci na cestách. Nazývajúci Černocha s kokosmi na pláži negrom, ktorí budú predavačovi v Grécku ľubozvučne po slovensky vysvetľovať, že jahodovú do kelímka a melónovú do kornútku. Rozumiete? Tajné spomienky na platinové časy, keď v Juhoške miesto pice žrali rezne a v kempingu im všetci rozumeli. Jar. Nedeľa pred obedom. Hádžem psovi lietajúci tanier, šúcha sa vzduchom, voňavým po čistiacom prípravku z reklamy. Volá znepokojený otec, či môj frajer len tak by the way nevolil náhodou komunistov. Nevolil, odpovedám, ale Margaret Thatcherovú fakt nemá rád. Je to v klidku, oci. U nás v rodine sme takí starostliví a aj tolerantní. Nemáme iba radi komoušov, radikálnych moslimov, bigotných katolíkov, príliš ženských gejov, príliš čiernych Romov, antiameričanov, fašistov, nepracujúcich dílerov a chlapov, čo tlčú ženy. Je to v klidku, oci. Jeseň. Niektoré elektrické stĺpy vyzerajú ako Eiffelovky na poli. Kukurice, slnečnica vyschli, more je stovky kilakov v čudu a s ním aj sťahovavé vtáky. Leto sa končí. Sociálni demokrati sa vracajú z jacht. Nervózny pohľad na hodinky vo výške ročného platu občana vedú deti do súkromných škôl. V štátnych rušia angličtinu povinnú od 3. ročníka. Ešte vás čakajú 2 nudné manifesty. Tentoraz manifest poetickej popularizácie. Zásadne používaj vulgarizmy. Čím drsnejší vulgarizmus, tým väčšie rebelstvo. Odvolávaj sa na Beat Generation, prekľatých básnikov Bukovského. Cituj Ginsbergov Kadiš. Odmietaj čítať iných autorov, zvyšné diela označ za zbytočné. Píš básne. Poézia musí byť zrozumiteľná aj pre tých, ktorých nezaujíma. Počas prednesu nezabudni na vulgarizmy. Bod 1. V textoch bojuj proti všetkým, deklaruj šialenstvo, nezabudni spomenúť, že piješ a fajčíš. Režeš sa. Permanentný pocit obete, egocentrický dolorizmus, negatívny narcizmus. Všetko dopovedz, aby bolo jasné, čo chceš povedať. Publikuj na internete, portál najväčšieho vydavateľstva pre začínajúcich autorov. Nemaj názor na zrušenie 2% pre Litfond, nemaj názor na zrušenie všetkých fondov. Využívaj tvorivé štipendia v Budmericiach. Tých, čo požadujú odpredaj, verejne napadni. Prispievaj do periódik pre mladú literatúru. Nemaj názor na zrušenie dotácií. Verejne vyhlasuj, že literárne súťaže sú zbytočné. V zápätí sa do jednej prihlás. Filmové kluby, koncerty a čítania iných autorov ignoruj. V prípade nutnosti absolvuj a vynadaj každému kritikovi tvojej poézie. Maj názor, každého, kto nesúhlasí, označ vulgárnym pomenovaním pohlavného údu kokot. Opovrhuj kresťansko-rurálnou poéziou, tradíciami, opovrhuj alternatívnou poéziou, experimentátormi. Vyhlasuj, že za pseudonymy sa neskrývaš. Prihlás sa do súťaže nekomerčného vydavateľa. Vyhraj s konceptuálnou poéziou pod pseudonymom. Poézia pre každého, prednášaj na festivaloch lásky, podujatiach organizovaných Maticou Slovenskou, čítaj v kaviarniach, v knižniciach, v čajovniach, v jazzklube, neodmietni účasť ani na čítaniach pre 2 ľudí. Snívaj o čítaní v hypermarkete, v obchodnom centre. Zbierku textov vydaj v komerčnom vydavateľstve. Zapozuj na fotografiách, nechaj si vyretušovať zbytočné kilogramy. Vysoký náklad, Braillovo písmo, masívna kampaň. Celý svet je proti tebe. Dbaj o svoj zovňajšok. Pij alkohol, dodržuj zásady, pošli ďalším nadejným adeptom. Kde budeš spať ďalšiu noc? Model 1. Lux biela, 6-hranný smrekový masív s kovaním a čalúnením. 219,09 €. Model 2. Lux strieborná metalíza, 6-hranný smrekový masív s kovaním a čalúnením. 246,96 €. Model 3. Medená ozdoba, 6-hranný smrekový masív s kovaním a čalúnením. 143,40 €. Model 4. Miláno, truhla dubová, polyester, prírodná opálená, 266,40 €. Ceny sú s 20% DPH. Ako ti ústelu bude závisieť od rozpočtu pozostalých, čo napcháš do pančuchy. Zváž miesto, výrobu prenajatého miesta, vkus pozostalých.
Zamysli sa nad kremáciou, nechaj sa aspoň na chvíľu verejne vystaviť. Nie len tvoj spánok bude pokojný. Veľkosť truhly urny by mala zabezpečovať dostatok miesta pre nohy. Ďalšie dobré nápady na ten najlepší spánok hľadaj v časopise Slovenské pohrebníctvo, novinky zo sveta mŕtvych. Na Slovensku, neviem teda, či to bolo aj u vás, ale my sme taký super veriaci národ, že k nám prišla na návštevu ruka Dona Boska, ktorá tam zožala veľký úspech. Takže táto báseň sa volá Ruka svetca. Ruka Dona Boska cestuje po Slovensku. Na jej počesť zorganizovali guláš party v Michalovciach. Zo vstupného sa kúpi farárovi nový televízor. Strčili do nej polítrak s pivom, mávala babkám v krojoch, prišli sa jej pokloniť všetky miestne cirkevné celebrity. Jej príchod vyhlásili v praskotajúcom rozhlase, poskytla rozhovor regionálnemu denníku. Na malíček si nechala navliecť pečatný prsteň, ale až potom, ako jej zadarmo urobili manikúru. Napísala venovanie do pamätnej knihy Posolstvo pre podsvetie. O tom, že je čudné kláňať sa kúsu mŕtvoly a spájať si ju s vierou. Ak by ste chceli, ja tu mám také knižky, ale to sú také ešte taká prvá, kde sú samé básničky o láske. Aj keď tam veľa pičujem. No, a teda poézia. Poézia má prinášať východiská. Hučal do mňa chlapík počítačke v Leviciach. Preto ju vraj nemá rád, lebo je negatívna. Východiska ti dá cvokar, vravím mu a radím, nech teda číta Hiraksa Baričáka. Snažím sa rýchlo zdrhnúť, ale asi budeš dobrá, keď ťa vydal Ikar, zakričal po mne. A tak je jasné, že o poézii nevie nič. No a posledný manifest. Sú 3, tak ale čo už no. Toto je pre ďalšiu skupinu slovenských básnikov manifest poetickej obskúrnosti. Zásadne používaj archaizmy. Žertva, jarmo, žriedlo, trúchlivý, kres, zášť, luna. Lingua lapsa verum dicit. Odvolávaj sa na filozofov. Cituj Bibliu, proklamuj lásku k Bohu, nezabudni na cyrilometodskú, štúrovskú, hviezdoslavskú, rúfusovskú, stachovskú tradíciu. Dúmaj nad tým, či si hodný, hodná. Píš básne. Cituj iných predchodcov, diela, ktoré si prečítal, opisuj obrazy, ktoré si videl. Počas prednesu používaj archaizmy, bod 1. V textoch opisuj rodnú hrudu, lásku k prírode, ponúkaj blížnemu obrazy lásky, duše. Nevyhni sa genitívnej metafore. Zásadne odmietaj vulgarizmy. Publikuj na internete, zriaď si web stránku, naplň ju múdrosťami, veršami, buď na ňu patrične hrdý. V životopise nezabudni vymenovať všetky literárne súťaže, ktorých si sa zúčastnil, ktoré si vyhral. Aj s dátumom. Dobrovoľne a rád prispievaj 2% do Litfondu, obhajuj zachovanie všetkých fondov predkami. Využívaj tvorivé štipendia v Budmericiach, prispievaj do periódik pre mladú literatúru, využívaj dotácie, verejne prehlasuj, aké potrebné sú literárne súťaže. Navštevuj filmové kluby, folkové koncerty, diskutuj. Maj názor, ale nikoho si nepohnevaj. Opovrhuj komerciou, opovrhuj alternatívnou poéziou, experimentátormi, pretože odpisujú návody, transformujú recepty, zbierajú matematické tabuľky, publikujú inovovanú básnickú Mendelejevovú periodickú sústavu chemických prvkov. Píš poéziu plnú emócií a vznešených tém. Poézia je výsadou elity. Zbierku básni vydaj v samonáklade alebo v nezávislom vydavateľstve. Na ilustrácie oslov amatérskeho fotografa alebo výtvarníka. Nízky náklad, mäkká väzba. Nedbaj o svoj zovňajšok, nepij alkohol, v zime šál. Dodržuj zásady, pošli ďalším nádejným adeptom. Ďakujem za pozornosť.